Mikostav, to je zateplenie a komplexná obnova bytových domov. Mikostav, to sú profesionálne služby od projektu až po realizáciu a aj váš bytový dom bude ako nový. Mikostav, to je tiež váš spoľahlivý partner pri výstavbe nového rodinného domu. Mikostav, to je aj rodinný dom podľa vašich predstáv. Mikostav, jednoducho komplexné služby v oblasti stavebníctva.